Súťaže o pohár primátora pokračovali aj v uplynulých týždňoch. Odštartovala aj súťaž v pohybovej zdatnosti materských škôl. Žiaci základných škôl si znova zasúťažili v malom futbale. Súťaž v pohybovej zdatnosti materských škôl píše už svoju 7. kapitolu. Z priestorových dôvodov prebieha v telocvičniach základných škôl. Dejiskom úvodného kola bola telocvičňa 4. základnej školy. Organizačné povinnosti mala na svojich pleciach 9. materská škola na Komenského ulici. Pozitívom je, že pedagógovia a drobisk majú o túto formu pohybových aktivít veľký záujem. V tomto roku sa totiž na tomto už tradičnom podujatí zúčastňuje všetkých 10 michalovských materských škôl. Každé školské družstvo má po 4 súťažiacich. Aj tentoraz sa zápolilo v bežeckých disciplínach, skoku z miesta, hode loptičkou na cieľ a súťažilo sa aj na prekážkovej dráhe. Po prvom kole vedie priebežné poradie 21. materská škola na Vajanského ulici pred školami zo Školskej a Masarykovej ulice. Celkové bude táto súťaž pozostávať zo 4 kôl, vyvrcholí na jar budúceho roku. V malom futbale tentoraz súťažili žiaci 5. až 7. ročníkov základných škôl. Turnaj sa uskutočnil v športovom areáli 6. základnej školy. 7 tímov bolo rozdelených do 2 základných skupín. Na základe dosiahnutých výsledkov následne hrali o konečné umiestnenie. V jednotlivých zápasoch rozhodne nebola núdza o góly. Aj napriek chladnému počasiu mala väčšina súbojov dobrú úroveň. Prvenstvo podľa očakávania získala usporiadateľská škola pred 5. a 2. základnou školou.